Ahojte fanúšikovia Rysov, moje meno je Janka Slačková a vítam vás pri dnešnom rozhovore s generálnym manažérom HK Spišská Nová Ves, Richardom Rapáčom. Ahoj Ryšo. Čau. Ahoj, vítaj v tomto kresle. Ako sa dnes máš? No na to, že je tak vonku teplo, tak si myslím, že v rámci možnosti dobre a teším sa na dnešný rozhovor, keďže približíme našim fanúšikom niektoré dôležité veci, takže ma to teší. Ešte predtým, ako sa dostaneme k samotnému rozhovoru, viac ako rok dozadu si ukončil svoju aktívnu hráčskú kariéru, čiže vymenil si tú hokejovú výstroj za košele, tesiláky, obleky a čokoľvek iné. V ktorej úlohe a v ktorej polohe sa cítiš prirodzenejšie, lepšie? Čo ti je bližšie? Tak bližšie mi to samozrejme tá hokejová výstroj, ale nejaké nutné veci proste museli nastať a týmto chcem poďakovať môjmu bratovi veľmi pekne, že mi to takto všetko pomenil, keďže hrať som ešte chcel, ale nedovolil ti. Ale nedovolil mi, takže mladší starší mu nedovolil, takže ale bolo to nutné a vravím, ja som teraz rád za to, že to takto je, ako to je a máme tie úlohy v tom našom týme rozdelené a každý pracuje na plno, aby ten spiskonovský hokej pozvihol. No len si povedať, že aj vďaka tebe Spišská Nová Ves sa opäť dostala do extraligy. Nechcel si ešte možno zahrať nejaký ten zápas 2-3 aj v extralíge? Tak chcel som si, ale musím sa vrátiť k tomu, že brácho mal pravdu v tom, že už by to nešlo tak ako v tej postupovej sezóne, keď som hral, manažoval a bolo nás veľmi málo na to všetko a tak sme sa rozhodli, ukázalo sa to ako správna voľba a žijem s tým a fungujem a som rád, že to funguje celé a sme tam, kde sme. Dobre, že ste tam, kde ste. Ešte predtým, ako sa dostaneme k tomu samotnému, k tej športovej stránke, ekonomickej stránke, tak ako aktívny hráč si toto letné obdobie strávil letnou prípravou, tréningami a tak ďalej. Ako vyzerá teraz tvoja letná príprava v úvodzovkách samozrejme? Tak moja letná príprava prebieha trošku inak a miesto posilovňa a behania, vlastne to behanie ostalo, takže beháme za sponzormi a snažíme sa vyskladať ten rozpočet, ktorý je momentálne vyšší, ako tomu bolo minulý rok, takže je to trošku niečo iné, ale vrajím, človek sa prispôsobuje a je to niečím iné zaujímavé, možno ťažšie, možno ľahšie, ťažko, z každého uhla pohľadu to je niečo iné, takže vrajím, iné, ale zaujímavé. A my sme možno aj fanúšikom priblížili tú úlohu generálneho manažéra v tíme, tak poďme sa vrátiť pár mesiacov dozadu, prehratý zápas s Prešovom. Nejdem ti ho už pripomínať, viem, že je to možno ťažšie ešte stále. Skončili ste naozaj veľmi, veľmi dobré pôsobenie v tejto sezóne na to, že ste nováčik, tak naozaj krásny výsledok. Ako to vyzeralo potom? Prehratý zápas, na druhý deň ráno ste vstali a čo? Hneď ste začali obiehať sponzorov, alebo dali ste si, alebo ako to vyzeralo? Tak, aby som sa mal k tomu vrátiť, tak je to samozrejme veľká škoda, pretože sme si verili pre tú sériu, ale boli tam nejaké objektívne okolnosti toho, prečo to asi dopadlo tak, ako to dopadlo a už sa k tomu nechcem vrácať. Je to škoda, ale myslím, že sezóna bola úžasná a užili sme si aj diváci, aj my samotní a ja verím, že bol taký dobrý základ toho, čo nás čaká a ako vravím, v každom rozhovore my sa chceme posúvať, tie ciele sa navyšujú, čiže možno aj dobre, že sme nešli hneď do štvrťfinále, lebo teraz by to možno bolo semifinál a to už bol veľký problém, takže alebo by to oveľa ťažšie dať si ten základný cieľ semifinále, čiže ja neviem, škoda, ale sú tam aj dobré veci, alebo tie pozitíva prevládajú nad negatívami a čo sa týka toho harmonogramu, tak boli sme určite veľmi smutní, či fanúšikovia, alebo my samotní, ale pre mňa tá práca začala hneď, ako skončila tá sezóna, pretože tí hráči napríklad niekedy majú ponuky už počas play-off. Bol to taký prípad Tkáča Vlada, ktorý mal ponuku priamo z Prešova, čiže museli sme to rýchlo ušiť ešte pár dní po sezóne tú jeho zmluvu a začali sme pracovať na sponzoroch, lebo v konečnom dôsledku to je všetko o peniazoch a čím väčší rozpočet alebo čím vyšší rozpočet, tým lepší hráči. A tí fanúšikovia vedia, že my každú tú korunku investujeme do kadra alebo do tých priestorov súvisiacich s vykonaním funkcie hráčov. Takže vravím, tvrdá práca, iného štýlu, ako sme sa bavili už, ale ale stále je to teda tvrdá práca, len možno na trošku inom fronte, aj keď rovnakom, ale možno v inej pozícii. Tak poďme sa dostať, tú minulú sezónu sme už trošku zrekapitulovali, poďme sa dostať k tohto ročnej sezóne. Aké sú vaše vízie, aké sú vaše predstavy, aké sú vaše očakávania? Čo všetko ešte treba urobiť a robíte, kým začne tá sezóna? Tak ten laický fanúšik si to asi tak neuvedomuje. Dá sa povedať, že ani ja ako hráč, keď som na Poprade, som si to neuvedomoval, že to leto pre tých manažerov je veľmi náročné, pretože treba urobiť toho
strašne veľa. Dá sa povedať, že možno 90% tej hrubej práce sa robí v lete. Čiže ako sme sa bavili, vyhrnuli sme si rukávy, chalani, všetci, čo sme tu, a začali sme robiť na tom. A vravím, či od toho rozpočtu, počnú s podpismi hráčov, alebo rekonštruujeme opäť kabínu, rekonštruujeme VIP priestory. Čiže snažíme sa pomôcť aj nejakým takýmto štýlom mestu a nenechať to len na nich. Čiže vravím, je to taká každodenná práca, ale baví nás to, napoľa nás to, čiže ideme do toho stále. Aké mužstvo budú mať Rysy v najbližšej sezóne? Ja si myslím, že silnejšie. Silnejšie, drahšie, kvalitnejšie. Tak vravím, cena, alebo samozrejme ten rozpočet, to je priama úmera s tou kvalitou, čiže keď my chceme priniesť vyššiu kvalitu, tak musíme ten rozpočet navýšiť, a to sa nám podarilo. A ja si myslím, že tak skromne, keďže sa tomu asi budeme baviť konkrétnejšie, ale ten útok nabral rapidne na síle, a ja si myslím, že to štvrťfinále by malo byť. Takže už tu máme možno takú prvú výzvu k fanúšikom, bude to možno štvrťfinále. Potom si to zhrnieme opäť po sezóne, že či sa to podarilo. Poďme na začiatok k importom. Niektorí zostali, niektorí odišli, prišli noví. Tak kto nás čaká, kto odišiel? Tak toto bolo strašne ťažké, pretože naši fanúškovia asi veľmi obľúbili chalanov, či Meta Petgrieva, keď odchádzal do Pardubic, tak to bolo ťažké nielen pre fanúškov, ale pre nás, pretože tí chalani si získali tie srdcia svojim prístupom a štýlom hry. Čiže vrátil by som sa Garvinovi a Tvalovi, ktorý nebude pokračovať, ale o to nie minen Hanukuru, ktorí dostali ponuky inde, ale my sme s tým nejako počítali, respektíve... Zostávajú v Slovenskej lige, v Extralíge? Hanu podpísal kontrakt Mikuláši, držím mu veľmi palce a prajem mu to. My sme sa chceli posunúť vyššie a vlastne v tomto kontexte sme museli robiť nejaké nepopulárne rozhodnutia. Jedným z nich bol nepodpísanie Hanu, a ktorú sme neponúkli kontrakt aj napriek výbornej sezóne, pretože sme vedeli, že chceme typologicky iných hráčov. Čiže on neponúkal to, čo sme hľadali, a preto vlastne sme sa rozhodli s inou cestou, ale nič to nemení na tom, že Hanu tu viedol kusisko práce, a my sme vďační a veríme, že možno v budúcnosti sa naše cesty ešte stretnú. Také dve výrazné mená, dovolím si povedať, možno aj Esa a Rysov v minulé sezóne. Boli aj Arvin, boli aj Matt. Tieto mená už nikdy neuvidíme medzi Rysmi? Tak ja som sa naučil slovo nikdy nepoužívať v hokeji, pretože u nás jeden deň je to tak a druhý deň je to úplne inak. Čiže u Arvina tam bol z našej strany veľký záujem. Takisto z jeho strany bol záujem. Povedal, že ak by tie ponuky mimo slovenskej strategie neprišli, tak určite na Slovensku by sa upísal len nám. Ale vieme, že má ponuky z top mužstiev v rakúskej Belke, rieši Nemecku najvyššiu súťaž, čiže my mu to prajeme. A je to aj dobrá vizitka pre nás, že tí chalani, ktorí tu prídu priamo, prvoročáci, voláme s bráchom a do tej Európy, a my im otvoríme dvere do toho európskeho hokeja a chytia sa, čiže potom sa nám to vráti aj v tom zmysle, že ďalší tí nováčikovia budú hrať práve nás, aby sme boli my ten prvým klubom, od ktorého sa odrazia smerom ďalej. Je výborné, že dokážete takýchto hráčov dostať do tých európskych líg a od vás teda idú ďalej. A chcela by som sa teda ešte opýtať, okrem teda už tých spomenutých, ktorí niektorí zostávajú, niektorí, tí, ktorí zostávajú, tých sme ešte nespomínali, ja, ktorí zostávajú z importov? Tak predlžili sme kontrakt ako prvému Jeremiu Boundrymu, ktorý si myslím, že je rozdielným bekom slovenskej strategie, ale trošku trpel tým, že nebol to prvé ESO, alebo ako to vám povie, ten hráč, ktorý hral tú prvú presilkovú formáciu. Bol tam Med a potom následne Arvin, čiže tá produktivita u neho nebola taká výrazná. A my sme vlastne, dá sa povedať, využili to, tú šancu ho rýchlo podpísať, aby nám neutiekol, čiže to sme robili ako prvé. S Jerry sme maximálne spokojní, je to výborný chalan, či do kabiny alebo na lade. Tie charakterové vlastnosti sú pre nás prioritné, my budujeme to mužstvo, aby bolo tým, aby fungoval ako jeden, vlastne tie hashtagy, ktoré používame, jeden cieľ, jedna rodina, jedno mesto, to isto forcirujeme aj v kabíne, aby tí chalani bojovali za to, čo je vpredu, a nie za to, čo je vzadu. A Jeremy je najkrajší príklad, myslím si, s Matičom v tej pozícii zahraničného hráča, čo nie je obvykle, lebo tí väčšinou myslia prvotne na seba až tak na mužstvo, ale u týchto dvoch chalanov sme videli tieto charakterové črty a tie nás oslovili, a preto sme si povedali, že sú pri nás prioritou, aby sme ich podpísali. Medzi nové kanadské tváre vo vašom týme budú patriť aj Kerbašian, Nellis a Verbík. A prečo práve títo traja? Sme veľmi radi, že sa nám podarilo podpísať Verbíka, ktorý k nám príde priamo z farmy NHL, čo je v našom prípade niečo prvé opäť, pretože hráča takýchto kvalit sme tu ešte nemali.
Čo sa týka Kejla Kerberšiana, tak tam tie zasluhy idú smerom k bratovi, ktorý s ním veľa komunikoval. Kejl tu videl príležitosť opäť si zahrať s bráchom, zahrať si s Jurajom Majdánom a uverili si, dajme, máme dobré renome medzi tými hráčmi, si to vážime, ale to je tá práca, ktorú odvádzame mimo toho hľadu. Snažíme sa im vždy vyhovieť a vytvoriť maximálne možné prostredie, aby boli spokojní, aby sme vynegovali tie nižšie platy, ktoré my vieme ponúknuť, keďže to sa nemôžeme rovnať s tými top 6 klubmi na Slovensku. Takže taká tá práca mravenčia mimo toho sa vracia v podobe tých dobrých referencií tých iných zahraničných hráčov a tuto tiež zavážilo, Kejl sa popýtal, takisto aj vlastne Anthony Nellis, tam by som spomenul možno Jeremyho, ktorý tiež odviedol dobrú prácu pri tom podpise a vravím, všetko to okolo vytvára nejaký balík a ten balík je pre nich zaujímavý, aj keď nie je finančne najlepší, takže sme radi za to. Takže pomohli vám možno v mnohých prípadoch aj tie pozitívne recenzie, ktoré si hráči medzi sebou dávajú. A ďalší veľmi, veľmi príjemný a pre mňa veľmi prekvapivý podpis bol aj Ališauskas. A ja ho ešte registrujem 2 sezóny dozadu na Slovanie, potom išiel do KHL. Ako sa vám, nie že by som chcela nejakým spôsobom degradovať Spišsku, ale od Slovanu cez KHL do Spišskej, ako sa vám tento naozaj výborný podpis podaril? Tak to je zase ten mix tých okolností s tou históriou našej práce a to, že tí chalani si to medzi sebou hovoria. Vravím, snažíme sa vždy každému pomôcť a výzvu strety. A toto bol taký trošku dlhší proces, pretože tá prvotná ponuka, ktorú sme poslali, tak vôbec ani to neriešil, pretože finančne nebola tak zaujímavá, ako by si to on predstavoval. Ale my máme tu nastavenú nejakú hranicu, na ktorú nejdeme, pretože toto je nejaká naša vízia tej práce a chceme sa zamerať hlavne na tých hráčov, ktorí prichádzajú prvý rok z Európy. A v tomto prípade sme si povedali, že urobíme výnimku, pretože myslíme si, že tomu sme vyskladali veľmi dobre a bol to taký posledný diel skladačky. Back, ktorý dokáže hrať výborne dopredu, výborne dozadu, dobrý chalán. V hre bolo viac možností, napríklad aj Matt, ale ako vrajím, keďže sme chceli komplexného obrancu, tak sme sa rozhodli ísť touto cestou a sme veľmi radi, že Ali bude súčasťou novejšej budúcej sezóne a veľa si od neho sľubujeme, pretože si myslím, že bude jeden z najlepších obrancov slovenskej extraligy, tak ako ním bol v drese Slovana Bratislava. Kerbašier nás nám predstavil, poďme ešte k Verbikovi, poďme ešte k Nellisovi, akí to budú hráči, aký to bude prínos pre Spišsku. Tak my sme minulý rok trošku trpeli na pozícii centra, nemali sme tam tak tvorivého hráča, ako by sme si predstavovali, ale aj v tých presilovkách to bolo cítiť, čiže sme sa zamerali pri tom scoutingu na hráčov priamo, ich nazývam takých rodinných centrov, ktorí hrajú celý život na tej pozícii centra, nie sú také hybridy, že vedia hrať aj krídlo, aj centra. Mali sme vlastne Dante toho príkladom, ale cítili sme, že tam je problém, tá nás tá topánka tlačí a Išli sme po tých centroch a Verbík predstavuje tú enormnú kvalitu na tejto pozícii. Mal by byť tým prvým centrom rozdielovým. Je to šikovný hráč na puku, výborný korčuliar, taký full package hráč, ktorý dokáže všetko. A čo sa týka Anthony Nellisa, tam sme zase hľadali nejakú kanadskú verziu brata, proste hráča, ktorý dokáže sa zraziť, priniesie tú emóciu do mužstva, vie sa pobiť, je výborný v okolí brány. Čiže ten Anthony je taký typologický power forward a výborný do oslabenia, čiže to je tiež nejaká vec, ktorá nám chýbala minulý rok. Tam sme sa veľmi opierali na bráňa, na Kurua a bolo to potom na tých chalanoch cítiť, že to mali veľmi veľa. Čiže trošku sme to zamiešali, alebo respektíve namiešali ten koktejl toho a ja verím, že to bude úspešné a bude to fungovať. Importov sme si čiastočne predstavili. Poďme teraz na tie slovenské podpisy. Od konkurenčného Popradu sa vám podarilo získať a podpísať Michaela Vandasa. Ako sa podaril tento podpis? Predpokladám, že opäť nejaké pozitívne referencie, prostredie okolo Spišskej, alebo v tom bolo niečo iné? Tak tuto už tieto referencie nehrali žiadnu úlohu. Skôr išlo o to, že s Majkým sme spolu dohrali nejaké tie sezóny v Poprade, zostali sme dobrými kamarátmi, boli sme v kontakte každú sezónu, čiže bolo to na takej báze kamarátstva, respektíve toho, že sme boli v kontakte a Majky mi nejako referoval tie svoje pocity, ktoré mal v Poprade a neboli ideálne, čiže prišiel za mnou a povedal, že či tu je možnosť sa baviť o tom, aby k nám prestúpil.
Bolo to samozrejme super informácia pre nás a sali sme si za stôl, začali sme sa baviť a myslím, že to netrvalo ani mesiac a dobavili sme to, myslím si, že úspešnému koncu. Majky podpísal zmluvu na 2 roky a je to, pre mňa je to hráč, ktorý môže veľmi milo prekvapiť tú hokejovú verejnosť a myslím si, že môže mať u nás aj reprezentačnú sezónu, pretože ten potenciál v ňom je, boli tam nejaké príčiny, prečo sa mu v tom Poprade nedarilo až tak, ako si on samotne predstavoval. A ja si hlavne myslím, že zmena prostredia mu pomôže, že tým, že dlhodobo pôsobil na Slovensku len v Poprade a tá dôvera, ako si on sám povedal, nebola ideálna, alebo on si predstavoval tú dôveru, že bude iná, tak u nás tú dôveru dostane. Bude v prvých dvoch lineách, bude v presilovke a bude to len o ňom, či to dokáže tak rozbaliť, ako to zbalil za tých starých čias, keď sme hrávali spolu v Poprade. V ďalšej sezóne by mali za Rysov nastúpiť až 14 odchovanci. Je to naozaj vysoké číslo, dovolím si povedať, že asi je najvyššie v slovenskej extralige. Chcete týmto touto cestou ísť aj naďalej, alebo 14 odchovancov, to je akože veľmi pekné číslo, to sa vám ako podarilo? Tak to je tá práca klubu Spišská Nová Ves, ktorá tu bola ešte dávno pred nami a my sa k nej chceme vrátiť. To je práve to, čo trošku odišlo do ústrania, to tá práca s mládežou trošku bola horšia, ale nastavilo sa to pred 4 rokmi aj v mládeži a tie výsledky už je vidno teraz. Máme enormné množstvo detí v prípravke, máme výborné ročníky, čiže chceme pracovať s mládežou, a aby sme opäť mohli vychovať výborných extraligových hokejistov a reprezentantov. A to číslo je výborné momentálne a určite to je naša cesta, náš cieľ a chceme sa venovať našim chlapcom, ktorí tu boli vychovaní a dávať im priestor. Samozrejme nie na úkor toho, že aby to bolo za každú cenu, čiže tá kvalita tam musí byť, ale možno tá kvalita nemusí byť až taká vysoká, ako tam musí byť to srdiečko a vôľa pracovať na sebe a potom ten priestor my sme ochotní dať. A vieš si predstaviť, že do budúcna by ste ako Spišská išli možno nitrianskou cestou, to znamená mladí chlapci, mladý kader? Tak ja si myslím, že Nitra ukázala cestu nielen Spišskej Novej Vsi, ale aj ďalším klubom na Slovensku a my si chceme zobrať ten pozitívne príklady z Nitry a určite sú pre nás vzorom. My nejako sa tomu netajíme alebo nebránime sa tomu, že nejaké veci sa snažíme okopírovať, lebo myslím si, že keď sa chceme posúvať, tak si treba brať príklady aj nielen zo zahraničia, ale keď sa niečo dobre robí na Slovensku, tak prečo nie zo Slovenska? Nitra je to ostatným príkladom a myslím si, že práve máme v muse chalanov, ktorí dostali priestor, keď ešte nikto nechcel, napríklad Romania, keď je toho krásny príklad. Vlastne my sme si tu vychovali úplne od piky a myslím si, že môže zautočiť na reprezentačný dres. Ďalší tu je Vadotkač, Gilak už bol na hrane reprezentácie minulý rok, čiže to je tiež iba o ňom, ako bude pristupovať k svojim povinnostiam. Ale vraj našim cieľom je určite ísť tou cestou Nitry a vychovať mladých reprezentantov, pretože aj z toho ekonomického hľadiska je vždy ľahšie mať mladého chlapca, ktorého budete posúvať ďalej ako nejakého 33-ročného veterána, ktorý už tú hodnotu má a tie financie proste musí dostať. Túto sezónu budú za Spišskú nastupovať už spomínaní mladíci, medzi nimi aj 17-roční Šuty. Je pravdepodobné, že sa dostanú aj do zostavy, alebo ako to vidíš takto? Tak ja verím, že áno. My pracujeme s tou myšlienkou, že ten konkrétne Šuty dokáže si to miesto vybojovať. My sme ochotní mu dať priestor pracovať s ním, samozrejme záleží to len na ňom. Ten skok priamo u neho je trošku veľký, si myslím, lebo pôjde priamo z dorasteneckej ligy a aj keď na konci sezóny hral už tú juniorku, ale to, samozrejme tá prvá liga juniorov nemá takú kvalitu. Ale vravím, ten priestor určite dostane, my sme ochotní s tými mladými hráčmi pracovať a záleží na nich. Ja verím, že ten work ethic a proste ten prístup budú mať na jedničku a potom samozrejme to zase priama umera. Keď my uvidíme, že oni pracujú, tak my ten priestor dáme a pôjdeme tou nitrianskou cestou. A určite by som neopomenul, alebo nezabudol spomenúť ďalších, ktorí tam sú, ako Ivo Novák, Gabi, Olejník, Grec, ktorí tiež dostanú príležitosť týchto chalani a verím, že sa ich chytia a milo nás prekvapia. Poďme na Marcela Melicherčíka trošku, poďme sa o ňom porozprávať. Najlepší brankár vo slovenskej extraligy, podpísali ste ho opäť na ďalšiu sezónu. Myslíš si, že môže zopakovať na ďalšie 2 sezóny dokonca? Myslíš si, že môže zopakovať úžasnú minuloročnú sezónu, alebo už sa nedá ísť možno vyššie? Stále sa dá ísť vyššie.
ale u Marcela ísť vyššie už asi bude znamenáť, že sa s ním rozlúčime. Lebo želáme mu podpisu nejakého kontraktu v KHL, ale... Ako sa vám darí udržať Marcela Melicherčíka na Spiši? To bude tými referenciami. Tie referencie, určite, áno. Fanúšikovia, zázemie. Ja si myslím, že u Marcela to je zase Marcel taký špecifický prípad, pretože on už nejak koketoval s myšlienkou konca kariéry pred tými dvoma rokmi, keď sme ho stiahli vlastne v tej postupovej sezóne. Čiže je to nejaký taký mix možno vďaky z jeho strany, našej strany, že dokážeme stále nejaký kompromis, pretože samozrejme po takej sezóne, ako mal, tak o tej ponuky nebola núdza. Fanúšikov možno prekvapím, v tomto momente to už môžem povedať s takým výdychom a kľudom, že Marcel mal ponuku po základnej časti z mužstva Tapara Tampere, ktoré bol na prvom mieste fínskej tabulky, čiže neodišiel, ostal, ukázal charakter a my sme vďační za to a preto sme sa rozhodli nejako, samozrejme, nerozhodli, ale ponúkli sme mu adekvátne, si myslím, podmienky jeho kvalitám a preto sa rozhodol pre spisku a podpísal kontrakt na ďalšie 2 roky. Čiže vrajím, ďalší špecifický prípad, čiže tých prípadov tu u nás je možno trošku viac. Spiška to je jeden špecifický prípad. Tak dá sa povedať, že možno 50% tých hráčov tu je preto, lebo majú nejaké osobné vzťahy, buď so mnou, s bratom, alebo nejakým spôsobom s Piskonovou sou, čiže je to cesta, tá cesta funguje, tak prečo nie? Vy už ste počas minulej sezóny, počas play-off dávali von, že ste podpísali niekoľkoročné kontrakty s hráčmi, ktorí za vás ešte teda hrali. Nie je to úplne taktiež štandardné v extralíge, že už počas sezóny sa dávajú von hráči na ďalšiu sezónu. Sú to niekoľkoročné kontrakty, medzi nimi napríklad jeden aj s Braňom Rapáčom. Inak tam ma zaujímalo, že koľkoročný kontrakt má on, aby som sa vedela zariadiť. Chcete v tomto pokračovať aj naďalej, že budete už počas play-off, počas sezóny dávať von tých hráčov, pretože väčšina klubov skončí sezónu, až vtedy sa začnú predstavovať káder na ďalšiu sezónu? Tak ono to je neštandardné možno na Slovensku, ale v zahraničí to je úplne štandardný proces. Ja som bol napríklad prekvapený, keď som mal Švajčiarsku, že tam sa počas sezóny predstavovali hráči, ktorí hrali. Napríklad ja som bol v Cugu, čiže hráč, ktorý hral v Cugu a mal pred sebou ešte pol sezóny a bol výborný hráč, už podpísal ďalší rok zmluvu niekde inde, čiže je to o tom profesionalizme tých samotných hráčov klubov, čiže nie je to neštandardné, je to úplne normálne, tak by to malo fungovať v kluboch. A momentálne situácia taká, že tých Slovákov je nedostatok a tých kvalitných, čiže tie top kluby sa snažia držať tých chalanov a to sme urobili my. A rozhodli sme sa podpísať hráčov, ktorým my dôverujeme na dlhšie obdobie a hrajím, v tomto chceme pokračovať, pretože tam ten náš hashtag nová éra znamená, že tá éra má trvať niekoľko rokov, niekoľko desiatok rokov, čiže my veríme, že pomaličky ten klub budeme smerovať k tomu, o čo sa možno budeme baviť neskôr a k tým cieľom a hrajím, tá budúcnosť je momentálne spätá s kvalitou slovenských hráčov, čiže je to nutnosť. Zmeny nastali aj na trénerskom poste. Po 2 rokoch Miroslava Mosnára nahradil Vlastimil Vojnár. Prečo táto zmena? Bolo to potrebné? Tak bola to vynútená zmena tým, že pán tréner Mosnár z rodinných dôvodov nemohol pokračovať na našej lavičke. Sme boli nútení urýchlene reagovať a sme sa rozhodli pre pána Vojnára. Bolo tam viac možností, my sme veľmi chceli slovenského trénera, nejakou kanadskou, fínskou, švédskou cestou sme nechceli, so sme od začiatku si povedali, že toto nie je a opäť vlastne brácho cez nejaké svoje kontakty dostal k tomu menu pána Vojnára, hral vlastne tréner ho nejakým spôsobom aj trénoval, keď tam bol v Činci, čiže začali sme skautovať, sondovať, zistiovať informácie a boli pozitívne z každej strany, čo je až nezvyklé, pretože vždy sa nájde niekto, kto povie, že to robíte zle, ale v tomto prípade to bolo veľmi pozitívne, čo nás oslovilo. Stretli sme sa s pánom Vojnárom, on nám predstavil nejakú svoju víziu svojej práce. My sme si zobrali čas na rozmyslenie, opäť sme ešte nejaké veci si preverili a následne sme sa rozhodli, že to je ten človek, ktorého chceme vidieť na striačke a ktorý nás posunie k tým našim cieľom. Aký bude tréner Vojnár? Tak čo sa týka charakteru, tak mi veľmi pripomína trénera Mosnára. Je to dobrý človek, je to z neho cítiť a my sa nebojíme, ale vždy je tam nejaký ten strach, že to nejakým spôsobom nevíde, ale v tej
ja si myslím, že je to dobré. My potrebujeme mladého trénera, ktorý je progresívny, komunikatívny. Čiže nechceli sme tu nejakého staršieho trénera, ktorý tu bude to viesť v nejakom režime diktátora a bude niečo prikazovať. Máme demokraciu, samozrejme tá demokracia musí mať nejaké limity. A ja verím, že tí chalani to pochopia a nastavíme sa zase opäť na jednu vlnovú dĺžku, ako to bolo minulý rok a pôjdeme si o tým svojim. Poďme pomaly, ale isto prejsť do tej hráčskej a športovej stránky k tej finančnej, pretože určite aj tá zaujíma fanúšikov. V akej finančnej kondícii je momentálne klub? Ako to vyzerá so sponzormi, ako to vyzerá s výplatami? Trošku poďme sa o peniažkoch porozprávať. Tak začal som tým, že klub je ekonomicky zdravý. My sme vlastne pár týždňov po sezóne mali vyplatených všetkých hráčov, všetkých dodávateľov, subdodávateľov. Takže to sme si dali s všetkými ľuďmi, ktorí sú na tej našej lodi. Za cieľ je to, že nikdy nebudeme robiť niečo tak, aby sme niekomu dlhovali peniaze. To bola úplne prioritná myšlienka pre nás, že toto cesto proste, tady cesta nevede a nechceli by sme ohroziť ani nejakým zbrklým konaním tie 4 roky práce, ktoré sme do toho dali. Čiže my sa stále prikrývame tou dekou, na ktorú máme a sme zdravý klub. Pracujeme tvrdo tak ako na lade, vyžadujeme od tých chalanov, aby to dávali 100% na srdiečko, to isté platí pre nás v manažmente a robíme každý na tom, aby sme navyšovali ten rozpočet. Zatiaľ sa nám to darí a myslím si, klopem po tom pojasnom dreve a tiež je možno, neviem teraz, či je to inak v iných kluboch tak, ale u nás už druhým rokom pokračujú všetci partneri, čo je úžasná vizitka pre náš management, že takisto ako sa dokážeme postarať o hráčov, sa dokážeme postarať aj o tých sponzorov. Začneme sa vytvoriť zase v tých našich možných podmienkach tú maximálnu kvalitu. Rekonštruujeme tie priestory pre VIP. Snažíme sa robiť ten catering, individuálne akcie počas zápasov. Teraz sme mali prvý ročník banketu poďakovania pre sponzorov, ktorý myslím, že dopadlo úžasne a sponzori si to pochvalovali, k tomu chceme pokračovať. Máme v pláne nejaký tenisový turnaj urobiť pre sponzorov s hráčom, nejako to pomysovať, aby tí sponzori mali priamy kontakt s tými hráčmi, mali kontakt medzi sebou, aby to naozaj bola tá jedna rodina, tak ako tá rodina je medzi fanúšikmi a hráčmi, aby sme to zase poprepletali aj s tými sponzormi. Čiže toto sa nám darí, chceme opäť to nejako zlepšiť a im pracujeme na tom každý deň. Čiže to sa podarilo a podarila sa ešte jedna veľká vec, ktorá nie je úplne dotiahnutá, čiže nechcem to ešte konkretizovať, ale myslím si, že na tých 99% by Spišská Nová Ves mala mať príklad v histórii generálneho partnera. Práve o ňom som chcela, pretože po Spišskej sa už čo to šušká, už nejaké šumy idú. Nemôžeš mi stále prezradiť, kto to je? Tak ja som sa už za to obdobie mojej práce, ktorú robím pre klub v tej pozícii manažera, naučil, že kým to nie je ten atrament na tom papieri. A ešte nie je teda, hej, atrament na papieri. Momentálne ešte nie je, čiže doľaďujeme ešte nejaké veci, čo sa týka tej zmluvy a ja verím, že sa to podarí v nasledujúcich týždňoch už doriešiť a budeme môcť oficiálne predstaviť generálneho partnera. Tak verím, že teda atrament sa na papier dostane v takej podobe, v akej si to predstavujete. Toto sme sa nedozvedeli, bohužiaľ, možno sa dozvieme niečo iné. Mňa by tak zaujímalo z pohľadu naozaj veľkého lajka, koľko potrebuje peňazí, koľko financií potrebuje taký hokejový klub na jednu sezónu? Koľko možno ide za mesiac na hráčske výplaty, koľko ide na koľko potrebujem, keď sa raz rozhodnem, že chcem mať hokejový klub? Veľa. Veľa? Ale samozrejme záleží to zase na tom, aké sú ciele daného klubu a tak pokiaľ sú také, aké sú tie vaše, čiže samozrejme najvyššie. Takže my sme to zase posunuli vyššie, lebo ako som to už spomínal v rozhovore, že je to priama úmera kvalita rozpočet. Že minulý rok sa ten rozpočet na platy hráčov pohyboval v rozmedzi 40 až 45 tisíc eur a teraz to bude niečo okolo 55 tisíc eur vyššie, ale a by to byť za aké obdobie? Za mesiac? Za mesiac. Za mesiac 55 tisíc. Ty si pri Spišskej a pri Spišskom klube už dlhšie. Poďme trošku pár rokov dozadu, keď si začínal v Spišskej v klube. Koľko bolo mesačne na výplaty vtedy dokopy? 4500 eur. To bolo koľko rokov dozadu? To bolo ten prvý rok, keď som prezal ten Ačkový hokej, čiže 4 roky. No.
Čiže 4 roky dozadu, za mesiac 4500, po 4 rokoch máte 55 000 mesačne na hráčské výplaty. No, je to veľký skok. Dávam klobúk dole, jeden, druhý, tretí. A prišla ti posila aj na manažerskom poli, a teda máte nového... Tak neviem, nového, či posila, ešte to uvidím. Po, také, tvári sa ako posila, tuto sedí, vyzerá, že bude posila. Je posila. Nový určite športový manažer, Radko Heiser. Ako ste sa dostali k nemu? On ešte minulú sezónu hral. Teda viem, že ste kamaráti, že sa poznáte, ale zase referencie a všetko okolo. Žiadne, tu už žiadne referencie neboli. Vlastne, čo si týka Rada, tak my sme oslovili už vlastne minulý rok s touto myšlienkou, ale on si chcel ešte užívať pláže a slnko v Nice. Pretože takže, minulý rok hral v Nice. Takže samozrejme sme to chápali, že ešte trošku slnečka chce pochytať, tak hral. Teraz sme si opäť sadli, predostali sme mu tú istú ponuku. Ja som tú pomoc potreboval aj minulý rok, ale s tým, že sme veľa vyťažovali Braňa počas sezóny a ten sa nemohol plnohodnotne sústrediť na hokej a tiež nechcem opakovať chyby, takže sme vedeli, že nutne potrebujeme človeka ku mne, ktorý mi bude pomáhať, a tá možnosť od začiatku bola Radoľ ako číslo jedna a takou malou dušičkou sme mu tú ponuku predostreli, ale tá situácia u neho sa zmenila, ale o tom asi on povie sám viac, a ja som veľmi rád, že to akceptoval a dnes fungujeme spoločne a zatiaľ to funguje a ja som veľmi spokojný a verím, že to tak ďalej bude pokračovať. Takže už sme si prešli tú hráčskú stranu, ekonomickú, fanúšikovia. Ako žiaden poriadny hokejový klub nedokáže fungovať bez fanúšikov. Vy máte naozaj ten fanklub výborný. Dovolím si povedať, že asi po tom nitrianskom fanklube najlepší na Slovensku. Plánujete aj s nimi nejaké akcie? Na čo má človek z toho, keď je fanúšikom Spišskej? Tak sa rovno opýtam. Tak ono sa to dá sa rozdeliť na tých, nazvime to, klasických fanúšikov a potom to jadro, ktoré vlastne celý zápas pozbudzuje. A začal by som tým jadrom, tí chalani proste žijú tým hokejom. A sú to blázni proste, tak ako sme blázni my, čo ten hokej robíme, tak istí sú oni a bez nich by to nemalo zmysel. Ja si veľmi vážim každého jedného z nich a preto sa snažíme opäť aj im vytvoriť maximálne možné podmienky a majú napríklad permanentky zdarma na celú sezónu, čo nie je nejakým štandardom slovenskej extralígy, skôr výnimkou. A napríklad, keď by som tú našu pomoc alebo spoluprácu nejakú vedol na konkrétnom príklade, tak ten zápas v Poprade sme im zakúpili lístky na ten zápas a nejako podielame sa alebo participujeme na nejakých výjazdoch, kde im zaplatíme autobus alebo niečo, čo potrebujú, ale tí chalani sú sebestační a sú úžasní. A my by sme ten hokej, alebo keď to mám nejako konkretizovať alebo špecifikovať, tak ja by som ten hokej v Spišskej si nikdy nerobil, keby tá vízia nebola takáto. Lebo robiť hokej bez fanúšikov nemá žiadny význam, pretože my to robíme kvôli ním, kvôli niekomu inému. Vrajím, či brat sa vrátil kvôli tomu zo Slovana Bratislava, odmietol rôzne ponuky, ja som mohol pracovať u otcovej firmy, nemusel som sa s prepáčením s tým, no veď vieme čo, ale mali sme tú víziu, že keď to raz dostaneme na nejakú tú požadovanú úroveň, tak to budeme robiť pred plným štadiónom a to nás ženie dopredu. To sú tie povestné chlpy na tých rukách, ktoré sme mali v tých zápasoch, ktoré sme teraz mali doma, keď bolo to standing ovation, keď sme vyhrali so Slovanom, so Zvolenom, že tí diváci tlieskali stoji. A môžem taký konkrétny príbeh povedať, že ja som nikde v kariére nezažil, či som hral, alebo som bol na nejakom hokeji, aby diváci tlieskali, keď Musto vyhodí puk z tretiny, keď nás Slovan zavrel na 3 minúty a my sme ho vyhodili, tí diváci tlieskali. Čiže vtedy sú tie momenty, kedy si poviem ja, že stojí to za to, že rob ďalej, tvrdo pracuj, aby si opäť tým divákom dal niečo viacej. Čiže preto to tak je. Až možno slzička tu. Inak, ale aj mne je tak nejak vlhšie na očiach. Naozaj máte výborných fanúšikov. Taktiež som párkrát bola na hokej v Spišskej a naozaj tá energia, tá emócia, tá atmosféra je výborná. Takže verím, že tých fanúšikov bude viac a viac. A ak by ste robili nejaký casting, konkurs, rada prídem aj ja. Spomínal si aj lístky na hokej. Viem, že v minulé sezóne ste mali asi jedno z najnižších vstupných v rámci extraligy. Chcete to ponechať, alebo koľko bude stať vstupné na najbližšiu sezónu? Tak to bola opäť jedna z tých priorít, ktoré sme si povedali, že tú cenotvorbu prispôsobíme našim divákom, aby sme ich tu mali čo najviac. A zase nerobíme si žiadne ilúzie, vieme, že Spišská Nová Ves nie je Bratislava, čiže tí ľudia tu nezarobia toľko peňazí a nemôžu ani tým pádom toľko toho dať, ale tá komunita Spišskej sa stále buduje väčšia a väčšia a to nás veľmi teší. A
Preto opäť tú cenotvorbu nastavíme tak, aby bola ak nie najnižšia, tak jedna z najnižších v Extralige. Čo ma privádza nejako priamo k tomu, aby som sa týmto mohol aj poďakovať divákom za nákup pernamentiek, lebo to bolo niečo úžasné a my sme, neviem, človek stráca slova, ale ďakujeme všetkým, ktorí si zakúpili pernamentky a vďaka ním napríklad sa nám sme mohli podpísať Aliho, pretože ten budget sa nám navýšil a nečekali sme s tými peniazmi v rozpočte. Takže veľká vďaka všetkým, ktorí si zakúpili pernamentku, lebo takto pomáhajú klubu fungovať a bez divákov to nie len, že nemá cenu, ale to ani nejde. Čiže sú to prepojené nádoby a ja verím, že je už žiadna korona alebo nejaké obmedzenia nebudú a my budeme môcť vypredávať zimný štadión a užívať si tie víťazstva spoločne, lebo pravím, pre nich to robíme. Verím, že tých víťazstiev bude čo najviac. Poďme ešte v závere tohto rozhovoru na vaše vízie, ciele, plány. Bude to túto sezónu to vytúžené play-off? Určite. Keby to play-off nemalo byť, alebo by sme tomu tieto myšlienky neverili, tak by sme nerobili všetko preto. A ja si myslím, že ten káder je dostatočne silný na to, aby sa v finále uhral a potom už je všetko možné. Videli sme to aj v iných ligách, že to play-off je špecifická súťaž a tam idú nejaké predpoklady bokom, čiže prioritný cieľ je to štvrťfinále, musto na to máme, chceme robiť opäť radosť ľuďom a ideme si za tým. Ríšo, tak ja budem teda držať Spišskej rysom a nielen teda chalanom na lade, ale aj celému manažmentu, aby sa vám darilo, aby to, čo ste si vysnívali, to, na čom tak tvrdo pracujete, sa vám splnilo, aby to vytúžené play-off prišlo. No a ďakujem, že si prišiel do dnešného rozhovoru, že si si tu prisadol na tieto. Inak by sme museli sedieť na žltých stoličkách, mohla byť jedna žltá, jedna modrá, ale teda musela byť žltá, aby sme boli vo farbách. Počkaj, ty si vlastne vo farbách. Budúci rok to opäť posunieme, budeš mať modrú stoličku. Ja som myslela, že nejaké tričko Hakari si bude mať, ale musíš si ho kúpiť, nerozdávame to všetko. Aj permanent, inak aj permanentku si musím kúpiť, no nevadí. Tak Ríšo, ďakujem, že si prišiel, bolo to s tebou veľmi príjemné. Ja ďakujem tebe, že si našla čas a že si nás podporila takto. No a verím, že s vami sa vidíme pri ďalšom rozhovore, už nie teda s generálnym manažérom Ríšom Rapáčom, ale možno s nejakým ďalším Rapáčom alebo s niekým iným v rámci Rysov. Takže majte ešte krásny deň a vidíme sa na budúce.